Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level zachytenie. Poklad na púšti. Ongrovia ho však našli skôr. Chráň vidiečanov, keď zbierajú poklady. Nothing to it. Všetci musia prežiť. Chráň vidiečanov tak, že sa postavíš medzi vežu a priateľa. Nájdi pozíciu, ktorá sa nachádza v strede medzi nepriateľom, čo môže byť aj veža, a priateľom. A tú pozíciu, ktorá je v strede medzi priateľom a vežou, nájdeme tak, že si pozrieme najskôr, čo sa píše v pomoci. Začneme jednoducho v 1D, keby sme mali iba, dajme tomu, x-ovú súradnicu. Nech je veža na súradnici 0 a vidieča na 10. Tak stred je 5. No a ten nájdeme tak, že sčítame 0 plus 10, čo je 10, a výsledok vydelíme dvomi, čím dostaneme 5. No, čo sa stane, ak sa veža nenachádza na 0? Funguje to aj tak. Napríklad, keď bude veža na 6 a vidieča na 10, tak keď to ščítame, 6 plus 10 je 16, výsledok vydelíme dvomi, dostaneme 8. A osmička je naozaj v strede medzi 6 a 10. No a keď to funguje v 1D, tak to funguje aj v 2D. Takže vlastne urobíme dva výpočty. Ako keby 2x 1D. Urobíme výpočet pre x-ovú súradnicu a pre y-ovú súradnicu. Takže zistíme si x-ovú súradnicu veže, zistíme si x-ovú súradnicu vidiečana, tieto súradnice sčítame a výsledok vydelíme dvomi. Podobne postupujeme aj pri zisťovaní stredu pre y-ovú súradnicu. Sčítame y-ovú súradnicu veže s y-ovou súradnicou vidiečana a výsledok vydelíme dvomi. Zátvorky sú tu nutné, pretože keby sme nedali zátvorku, tak sa nám vydeli dvomi iba y-ová súradnica vidiečana a tá polovička sa pripočíta k y-ovej súradnici veži, čo by nebolo správny výsledok. Cyklus while true, ktorý sa opakuje dookola, odsadený o 4 medzery. Na riadku 4 si nájdeme najbližšieho nepriateľa, na riadku 5 si nájdeme najbližšieho priateľa a ideme vypočítať x, takže sčítame pozíciu priateľa a pozíciu nepriateľa. Ten nepriateľ je tá veža. A výsledok vydelíme dvomi. Takže x sa rovná x-ová súradnica priateľa plus x-ová súradnica pozície nepriateľa. Musíme použiť zátvorku, pretože chceme dvomi vydeliť výsledok, nielen pozíciu x-ovú nepriateľa. Tu je zátvorka nutná. Podobne postupujeme aj pri y. Takže si nájdeme y-ovú súradnicu priateľa plus y-ovú súradnicu nepriateľa, čiže veže. A chceme vydeliť súčet dvomi, je nutná zátvorka, pretože inak vďaka poradiu počtových operácií by najskôr prebiehalo oddelenie, ale iba tejto y-ovej pozície. No a nakoniec sa presunieme na vypočítané súradnice a necháme sa ostreľovať obrancami veže, aby sme zachránili vidiečanov. Tak sme vždycky v strede a
chránime tým vlastným telom, vlastným zdravím vyliečená. Toho druhého vyliečená chráni ďalší vojak a tretieho tiež. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili nájsť stred medzi dvoma bodmi.